A dneska ideme točiť Roblox hrať. Tak môj kamarát Samko sa napojí na mňa a ticho. A pôjdeme hrať spolu Brukáč. Privatný server. Jeho. No, lebo ja som jeho kamarát Samko a ja mám privatný server, viete ľudia? Keď áno, tak napíšte do komentu, klidne. Teda púšťam Roblox. Strašne ho mám zabugovaný. Napojí sa na mňa sami. Tak ľudia, teraz sa pozerajte. Mám premium. Už dávno. Ježiš, no ten Dangles už. Si dávam Danglesa vždycky. Lebo som Dangles fanúšik. Si dám tento premium domček. Tak idem tam a kamarát sa zatiaľ na mňa napojí. Ja už som tu. Tak spavni sa na dom číslo 11. 11, dobre. Čau, to je on, vidíte ho? To je Samko. Na Robloxi trochu divný, že? A možno pôjdeme odhalovať aj skryté miestnosti v Robloxi. Sa idem vykúpkať. Mňa zaujíma tento premium dom strašne moc. Že jaké skryté miesta tu sú. Poradte nám, kto ví. A kto má premium. Že ja som divný. Ne, ja som to neříkal. Že tá voda je divná. Ty si říkal... Čo robíš? To som nepovedal. Co si to urobil? No to si neměl. No tak ty si lehni, postrelím ťa. To bolelo. To bolelo. Prestaň. Prečo to robíš? Lebo... Nerobí to, prosím. Nemám ti to robiť. Ja levitujem sem tu. Ja idem niečo ukázať ľuďom. Tak, Kde si? No, ukážem to. takže ľudia, my niekam ideme s mojím kamarádom. Tomášom. Niečo ideme ukázať. Daj Lamborko. Daj ho farby modrej. Tak, A daj ľudia, najvyšší rýchlosť. takže ľudia, toto je našho gangu farba a máme Lamborghini. A máme najvyšší rýchlosť, skoro. Máme 70. Ide slač to. Je tam ten čes zalaza. Daj mi preč ten čes, prosím. Tento. Tak. Už dáva najrychlejšiu rýchlosť. Dáme aj drifty. A bude to porádna švanda. Začína nám horá auto. Proč z našeho auta začína dymit? Co sa to deje? No tak jedeme, to je pohodičké. No, to sa trošku prevarilo. Prevarilo. To je pohodičké. Úplne v pohodičke. To je v pohode. Sakriš to Ježiš! nejde. Sakra, odpadli nám Už to vyriešime. Proč si mňa postrelil? Po tebe som ešte postupoval. Ešte to jede trošku. No takže ľudia, ja vám niečo chcem ukázať. Bude to konkrétne tu u spawnu. Bude to tady pri spavne, tady na tento. Vidíte to? A teraz Pozerajte teraz. ping, Letíme. letí do vesmíru. Vidíte ho? Čau. Kde odletěl? Do vesmíru. Snadné? Jak si umrel. Teraz ja to idem.
to som urobil zle. Takže ľudia, pozerajte sa, čo urobí s túto húpačku. Pozerajte sa. Pozerajte sa. Tak koľko to bude? To vy ma ja, to je easy. Prehoď to celé. A teraz pozerajte ľudia, toto som sa naučil. Kde odletel? Tam je. Teraz ja skúsim taký malý tríček. Halo, Jungle, poď sem. Počkaj, tu som zle urobil. Počkaj, nie Jungle, ja ti chcem ukázať najšie vecičku. Kde si? Poď za mnou, ja ti ukážem niečo. Ti to do teba naholím! Ale teraz už ti fakt niečo chcem ukázať. Poď za mnou, teraz už ti fakt niečo chcem ukázať. Počkaj, Ty si mi dal ban. nedal. Ze spavnu. Proč som sa... Pomoc! Ja som nejaký bugly. Môžem ísť hentam.